بسم الأب والابن والروح القدس إله واحد أمين. القراءة من إنجيل متى. وبعدما أن صرفوا إذا ملاك الرب قد ظهر ليوسف في حلم قائلا: قم وخذي السبي وأمه وأهرب إلى مصر. Keď som v Iraku navštevoval rodiny utečencov, keď som počúval tie ich príbehy, tam sa moje srdce otváralo a súcitil som s nimi. Tí ľudia sú vlastne väzni vo svojej vlastnej krajine. To rozhodnutie pracovať s utečencami v Libanone prišlo tak trošku spontánne zo strany jezuitskej služby utečencom Blízky východ, konkrétne v Libanone, ma poprosili, či by som im nepomohol, teda aby som nejaký čas, rok, dva, strávil tam. A o tejto možnosti som uvažoval, teda sám v sebe, v modlitbe, predostrel ju môjmu predstavenému pátrovi, provinciálovi, a ten vlastne súhlasil, ma tam vysiel na rok. Je to vlastne znak také autentickosti aj prežívania svojej vlastnej viery. Utečenci sú ľudia, ktorí ozaj potrebujú pomoc a oni nemôžu výjsť napríklad len zo svojich krajín alebo z miest, kde sa uchýlili. A tak ja si myslím, že je úlohou práve aj cirkvi, a keď zoberiem aj spoločnosť Ježišova, o to sa snaží byť mostami medzi týmito ľuďmi, byť s nimi blízko. To vlastne súvisí aj, alebo je aj vyjadrením, naplnením tej výzvy, ktorú adresuje Svätý Otec. Vlastne ísť na hranice, ísť priamo k ľuďom, výjsť z nejakého takého svojho bezpečia, istoty, nejakých, nazvime to istoty kláštorov, reholných domov, a na miesta, kde sú ľudia, kde potrebujú pomoc. Toto sú deti, vlastne deti utečencov, prevažne sú to zo Sýrie, sýrske deti. Väčšina z nich sú deti kurdské. A takisto asi 20% detí sú deti z Iraku, pre ktorých jezuitská služba utečencom pripravuje taký polročný program, ktorý sa v angličtine volá Accelerated Learning Program, s cieľom pripraviť tieto deti, aby mohli sa zapísať do verejných libanonských škôl, keďže libanonská vláda umožnila deťom utečencov sa zapojiť do ich systému verejného školstva. My sme mali taký program pre nich, že v rámci tej hodiny aj rozprávali o rozdieloch, alebo o čom, čo vedia napríklad kresťania o islame, o moslimoch, a čo vedia moslimovia o kresťanstve. A potom mali možnosť to porovnávať a vlastne opravovať tie názory alebo doplňať. Pre mňa bola ten silný moment, kde na konci každej hodiny sme sa modlili len krátko v tichosti. Moslimovia, kresťania, a za pokoj, či v Sýrii alebo v Iraku. Keď zoberiem situáciu utečencov v Iraku, to sú tzv. Vnútorne vysídlení ľudia. Títo utekajú pred islamským štátom. Od júna do augusta minulého roku utieklo z oblasti, ako je Mosul, Karakoš, údolie Ninive, takmer 2 milióny ľudí a sa uchýlili do regiónu v severnom Iraku, Kurdistane. Myslím si, že nijako im nemôžeme pomôcť, ak si myslíme, že Slovensko nie je súčasťou sveta a že na hodnote ľudského života nezáleží. Nezáleží teda na dieťati, ktoré možno zomiera alebo stráda, na matke, na ženách, ktoré sú teda znásilňované, a na mladých ľuďoch, ktorí nemajú vlastne strácajú akúkoľvek budúcnosť alebo perspektívu. A môžeme im pomôcť, ak máme tú takú ochotu vstúpiť do tejto problematiky a nezovšeobecňovať tieto veci, ale pozrieť sa konkrétne a pomenovať veci. A pýtať sa nie prečo nie, ale skôr ako by sa dalo.